Čaute, je tu ďalšie žurnálové video. Dnes mi napadlo spracovať tému origami. Volím osvedčený postup, otvorím žurnál a vôbec netuším, čo idem robiť, ale keďže origami je japonské umenie skladanie papiera, tak ako hlavnú ilustráciu zvolím práve to. Ak by ste niekedy chceli skladať origami, tak je fajn, keď sa ten výsledok aj na niečo podobá, napríklad na kolibríka, čo je po japonsky hachidori. Po latinsky je to trokilidae. Tu pridávam poštovú známku, na ktorej je letec a kolibrík lietať vie, takže síce okľukov, ale stále v téme. No a keďže kreslím ako Talian, známka z Talianska je takisto v poriadku. Toto je skvelé miesto na vloženie nejakého textu, ideálne čosi z histórie, o tom ako kedy a kde vzniklo origami, nebojím sa pomôcť si linajkami a zase po dopísaní sa nebojím tie linajky vygumovať. Ako hovorí staré japonské príslovie, vždy je čas na japonské príslovie, pomôžem si knihou japonských prísloví a vyberám toto. Kto nazerá do vlastného vnútra, nebojí sa druhých. Nádhera, to už len zarámovať, hotovo, tak a už pomaly končíme. Tu mi ešte ostal priestor na malý obrázok, nejaký krdel vtákov, ktorý letí kamsi, ešte pofrkať a je to. A už ostáva iba myšlienka na okraj stránky, papier znesie všetko. To je na dnes všetko a ďakujem.